Krátko vám predstavím hnutie ALLATRA. Je to medzinárodné dobrovoľnícke zoskupenie vedcov, odborníkov a profesionálov z viac ako 180 krajín, ktoré sa venuje štúdiu klimatických, geodynamických a environmentálnych rizík. Snažíme sa zvyšovať vedecké povedomie, podporovať mnohostrannú spoluprácu a riešiť globálne existenciálne výzvy. A samozrejme, chrániť ľudské práva a náboženskú slobodu ako základné slobody. Sme pevne presvedčení, že duchovná diplomacia má silu formovať svet, po ktorom v hĺbke duše túži každý človek. Svet, ktorý je bezpečný, prosperujúci a spravodlivý. Svet, v ktorom je na prvom mieste ľudský život. A duchovná diplomacia predstavuje skutočnú príležitosť pre celé ľudstvo prekonať súčasnú krízu. A máme solidné dôkazy, ktoré vám dnes predstavíme, že ľudstvo hlboko hľadá duchovnú diplomáciu ako silu schopnú transformovať náš svet.